Aj v dnešnom magazíne vám ukážeme incidenty, ktoré mestská polícia zaznamenala prostredníctvom kamerového systému. 13. marca minulého roku krátko pred polnocou pracovníčka kamerového systému spozorovala, že na Štefánikovej ulici pred mestským úradom vyšiel vodič s vozidlom značky BMW na trávu a nabúral do stojanov na bicykle. 19-ročný vodič z Hlbokého bol v podnapitom stave. K zraneniu neprišlo, vodič auta sa nemohol preukázať dokladmi od vozidla, nakoľko mu nepatrilo. 21. novembra minulého roku 2 hodiny po polnoci bola pred pohostinstvom Kaňové potýčka. Hliadka zistila, že išlo o fyzické napadnutie 20-ročného obyvateľa mestskej časti Čáčov. Hliadka mestskej polície odviezla poškodeného na lekárske ošetrenie do polikliniky. Ďalším šetrením bolo zistené, že poškodeného napadli 21-ročný, 19-ročný a 18-ročný mladíci z Čáčova. Nakoľko doba práceneschopnosti poškodeného presiahla zákonom stanovenú lehotu, vzniklo podozrenie zo spáchania trestného činu. 19. marca, hodinu pred polnocou, pracovníci kamerového systému spozorovali, ako sa dvaja 19-roční mladíci pred Lidlom vozia v nákupnom vozíku a odchádzajú s ním preč. Menovaní policajnej hliadke uviedli, že sa chceli len povoziť a vozík by vrátili naspäť.